Som rada, že sa v poslednom čase hovorí o manifestácii a tvorbe reality. Niekedy sme o tom vôbec nevedeli, že sa to takto môže, že si môžeme vedome niečo tvoriť v živote. A ja tiež počúvam rôznych ľudí, ktorí rozprávajú o tom, ako si zmotňujú veci a svoje názory hovoria, uhol pohľadu. Vyberiem si z toho, čo mi sedí a tvorím si také svoje pucle. Raz som si takto chcela vyskúšať, že či si niečo viem manifestovať len tak vedome. A spomenula som si na video od Michala Drienika o manifestácii gumovej kačičky. Ale som si povedala, gumenú kačičku nechcem, niečo také užitočnejšie. Zahodila som to za hlavu a o pár dní som videla gumovú kačičku v realite na aute pripevnenú na tej guli. A som sa začala veľmi smiať na ulici, som sa usmievala a potom ešte o pár dní som ju znova videla v obchode, asi 3-4 krát na obrázku a kdekade. Takže sa nám ukazuje, že naozaj sa stačí len si predstaviť niečo, ani netreba vedieť, či to chcem alebo nechcem. A už to aj máme v realite. No a moje uvedomenie súvisí s tým, že keďže ešte sa hovorí okrem toho aj o shiftingu, to je vlastne, že sa presúvame do reality, ktorú chceme zažívať. A ja som si tak povedala, alebo zistila som sama na sebe, že chcem zažívať realitu, ktorá je v súlade s mojou dušou. A nielen s mojou dušou, ale v súlade aj s mojimi deťmi, s inými ľuďmi a so zemou. Pretože niečo také ako veľký dom ma vôbec neláka, nejaká vila alebo bazén alebo niečo podobné. Pravdepodobne som toto už zažila v minulých životoch alebo niečo, že už som toho nasýtená, že toto moja duša nepotrebuje prežívať a niečo asi pravdepodobne chce prežívať niečo iné. Možno nejaký, keď už potrebujem bývanie, tak nejaký menší domček, nejaké také útulné niečo, nejaké drevo na kúrenie, záhrada a niečo podobné. Takže a k tomuto vlastne ma inšpirovala aj Anastázia, píše o nej ruský spisovateľ Vladimír Megre, ktorá vlastne ľuďom dala taký návod takého zmyslu toho tvorenia v živote, a to sú rodové statky. Rodové statky pre svoje deti, pre nás, ktoré majú veľmi veľký význam z rôznych uhlov, čo sa týka prírody, čo sa týka sebestačnosti, čo sa týka tvorenia živého priestoru, bezpečia a zázemia pre naše deti. A vlastne je to pre naše fyzické aj psychické zdravie veľmi dôležité. Takže toto mne sa páči, táto myšlienka. Samozrejme, nikomu nikdy nič nevnúcujem. Ja som odjak živa taká, že dávam každému človeku slobodu. Mne by sa tiež nepáčilo, keby mi niekto niečo nútil. Asi to súvisí s môjim detstvom. A takisto aj napríklad som vegetariánka a ostatná rodina nie je. Vôbec som im to nikdy nevnúcovala, ani neprehovárala ich, ani nič podobné. Prirodzene som im nechala svoj výber a dokonca im aj to mäso občas uvarím. Takže toto je pre mňa to také uvedomenie, že nie všetko si chcem manifestovať, nie všetko súladí. A takisto vlastne možno, čo by nesúladilo s mojou dušou, tak by som tomu ani neverila. A tým, že by som tomu neverila, tak by sa mi to ani nesplnilo. Takže ja by som bola veľmi rada, keby sa každému podarilo si vytvoriť taký život, aký chce mať. Nikto by si nezávidel, všetci by sme žili v harmonii, alebo teda väčšina. Bolo by to úžasné niečo, tak sa teším z tohoto, že sme si toto uvedomili ako ľudstvo a väčšina ľudí teda, že už to vie, že môžeme takto si tvoriť. A bude to asi pre nás oveľa lepšie. Posielam svetlo a lásku.